Ročník zimnej furmanskej súťaže tu v Hriňovej. Podľa sa schádzajú diváci, ľudia zo sveta, z juhu, sem na trať, kde dostanete potrebné informácie k tejto súťaži. Áno, vidím, že sú tu aj sekerešovci, takže tí súťaži nebudú, ale určite prišli povzbudzovať, je to tak? Takže vidíme tu, áno, že ty si tam mal také zaujímavé informácie o koňoch, ale nikde tam nevidím, že keď kôň beží, že ako sa to volá, to vieš? To zase ja budem taký múdry trošku. Počkaj, keď kôň beží? No, že vraj sú 3 spôsoby, že svalom, klusom, Solo passo con io drobne дятелине jedno pekno dievča prebehlo popri mne. Oj, jedno pekno dievča prebehlo popri mne. Stislav Prikúra, Fénix a Ela, takže držíme palce. 3, 4 a prosím, nekričte, vychutnajte si túto zimnú furmanskú súťaž na koníky, tak potichu, bez vašich hlasov sa prezentujú. Pozor, potichu. Nie rozumiesz. Prestań, Laura. Nie rozumiesz. Takže ja vám poviem informáciu, keď budú koníky na trati, nebude hrať ani hudba, ani my nebudeme komentovať, aby ich to nejako nerušilo a neznepokojovalo.
Takže toto bol prvý súťažiaci Florian Figura s koníkmi Fenixom a Elou, s koníkmi Gaštanom a Gorom. Po nich nastúpia ako tretí na štart Jan Nebus a Jozef Dziak. Prebieha prvá súťaž. Je to súťaž, ktorá je zameraná na čas, kedy koníky musia tento improvizovaný štadión, túto dráhu obehnúť s nákladom v páre v čo najlepšom čase. My samozrejme počas toho, ako koníky odštartujú, nebudeme ich rušiť a znervozňovať tým, že budeme rozprávať alebo bude hrať hudba, takže koníky naozaj si vyžadujú to, aby bolo po štarte a kým súťažia čo najtichšie. Vy samozrejme ich povzbudzovať potleskom môžete. Je odštartované. Takže do cieľa práve bieha Jan Nebus s koníkmi Pejom a Cigánom a my budeme zvedaví na výsledný čas. Krásne, áno, samozrejme, naozaj to je veľká vďaka patria. Pozor, štartujú. Tak a povzbudíme koníky potleskom. Majú naozaj, zatiaľ to vyzerá na parádny čas. Budeme sa modliť, aby žiadna prekážka alebo trestná minúta tam nevyskočila. Tak je to čisté, takže budeme zvedaví na čas. Aj. O. WhatsApp. Tak, veľký potlesk, ale aj pohoničovi, lebo naozaj ho bolo počuť riadne, takže kričal aj Michal, povzbudzoval svoje koníky, Miška a Bela, budeme zvedaví na výsledky.